Dajivko, prdělácov, pár tězí, Just Shapes, Airbeats, moje nové olvore hre. Pane Bože, toto je taká peckovica, že normálně se tak moc těším na natáčení této hry, že má to dvíha do stoličky. Stáňa těma, vidím tě to znovu po týždni. Pojďme se rovno vrnu na pokračování stolky, na nové fajné pesničky a nové fajné levely. Let's go! Woo! toto je prostě... Moja hra, toto je moja hra. Skončili jsme na súboji s bossom, tu jsme zervali stenu, áno, presne, tak to skončilo. A poveď ďalej, dole, doľava a ideme tam. Čo nás tam čaká, neviem. Uvidíme, trošku sa zotmelo, A? A? Oh, dneska to bude také tajomné, naladíme trošku tajomnejšiu atmosféru, vážený. Pobeha doľava, ešte doľava. A je tu tuším nejaký prvý skok, hop. Okej, okay, už nie cesty späť, vážený, už nie cesty späť. Čo nadávaš? Čo kričíš po mne, no? Poďme, dobre, ideme normálne, už aj nebudem srať, poďme rovno ďalej. Počkaj, moc hlasné svetlo. Tak to nech to je poriadne tajomné. Nech to cítiš, poď ďalej, tu je nejaký trojuholník. Asi nič, ideme ďalej. Ešte ďalej. Mne sa tak ľúbi, že to je tá hra v hre, že to je robené formou hry. Hore, to je úplne... Pš. Mind blowing. Ideme doľava, mám, ešte doľava a... A! Dubwoofer substep. Subwoofer dubstep. To môže byť dobre. Počkať, naladíme trošku hlasnejšie a jedeme. Subwoofer dubstep. Let's go. Počkajte, kčikši mi zase svetlá. Do faka, ja sa tu zmetení som z toho. A už to ide. A kde je ten dubstep? Čo rozbehávaj mi tú pesničku. Poradí dubstep. Toto je dúfam, že len úvod, tá prvá palička. Taký čajový. Wow! A ideme, už prší, už to leje. Sústreť sa, Fimčo, nedolám to, jak vždy. Klídeček, pohoda. Pohoda, klid, idú šípky. Nice. Checkpoint. Taká čilovica znova na pátek. Fajnovica, pohodica. 100% HP, dneska ideme. 100% HP challenge. Zatiaľ pohoda, ideme na druhého checkpoint pomaly. To sa to musí rozbehnúť. Volá sa to subwoofer dubstep. Prosím ťa, poj. Teraz. A ideš. Woo! Because of the extreme amount of bass, listener's discretion is advised. Ajajaj. Ja skapem. Toto je ono. Toto som chcel. Namrazí. Wow! Toto je ono. Toto je vončo. Toto presne očakávam od tejto hry. Presne toto. Krásne, zatiaľ jeden zbytočný život, ale to som bol normálne v tej pesničke tak silno, normálne v nej, že som nevnímal, čo sa deje. Zase pohoda, prší trošku, pohoda. Ešte jeden drop mi daj, fajný. Ten sa má asi nejako uhnúť, že ja idiot, hlúpy, tupý, mám jeden život. Našťastie checkpoint ma istí, to jak sa má vedieť, toto nezastane. Hej, pohoda, už viem, čo mám čakať, hej. Trošku sa musím ukludniť, dať do pohody a to dám. Pozor na tie vlny, hop, semka rýchlo, pozeraj dopredu a prežiješ. Pozeraj dopredu a prežiješ všetko, hej, musím mysleť dopredu, takto presne. Jak sa zase vlny tam nebuď, tu nebuď. Nice, hľadaj čisté spoty a pozor na vlny. Pozor na vlnu. Aj, tam som... Ja som demon, keby ostanem v strede a nehybem sa krám. Checkpoint. Jak som sa mal tomuto... What the fuck, ja som hlupák. Úplne zbytočné, zase úplne zbytočné umieranie. Sa musím trošku rozohrať. Rozohrať prstíky a to pôjde. No, pekne, full up a idem si po svoj checkpoint. Hej. Úplne napodú, jak som tu mohol skapať. Izičko, pohoda, checkpoint zeber. Kľud na záver a easy prejdený level s jedným pochybením, úplne ale zbytočným. Dá, dobrá pesnička, fajnovica na úvod, na rozbeh, akože ideálny song musí povedať. A poďme do cieľa už ní. Bám, tu sa vyhne, už ak nič to už iba... Čo som spravil teraz, ja som slepý chuj! Bám, a som cieľ, nie? Cool. Cool úvod. Poďme ďalej, svetla zasíname. A ideme ďalej, pokračujeme v našej temnote, bám! Vráť ma späť a teraz čo? To je čo? Obrý hríb? A? Čo sa tu chystá? O!
O, svetlo! Svetlo, OK, máme svetlo, to je dobré. Hudbička menu už je dobrá. Taká ako... Dosť pohoda, hej. A zažili sme svetla, rožili sme fajné svetla vďaka tejto hubičke. Pome ho! A pome ho! Aha. Počkaj, tu sa niečo musí spraviť. A teraz, aha. Tu je do urby. Bam, ideš sem, počkáš si. Hop. Hop. Bum. Plesk. Bam. Tu je do urby všetko, to je cool. Toto je strašne cool. Toto je taká jednoduchá vec tej hre, ale dodáva to úplne... Nový rozmer do toho pocitu z hry, úplne proste, cítim sa úplne inak, bam. Ďalšie srandy, bam. Čiže to normálne drží v tom menu, lebo to nemôžeš preskakovať, lebo musíš počkať, kým to sa zdvíne, spadne, bum, hop, hop a bum. Ďalej, ďalšia obrazovka, doľava, bum, level už sem, level. Cheat codes Nitro Fun, let's go. Už dúfam bez failu, som rozcvičený, hej. Poveď, zabij ma, znič ma, poď a ideš do mňa. Dopočená ruka už teraz. Woo! Krásne vonky a ideme. Začal to úplne ísť, začal to je ízičko a teraz čo? Jak pôjdeš teraz? OK, sem. Daj! Vyhýbaš sa jako nič, zatiaľ jako nič. Rozbieh pomaly znova. Prvý checkpoint za nami pomalý. Hop. A ješ. Woo! Jo. Ja si tak užívam túto hru, to je neuveriteľné. Strašne moc. Ale nejaké moc easy to je. Niekto mi písal, že Fipčo, tak nastav si to trošku ďalšie, máš to na easy. Kde? Rád by som. Kde? Aha, dokonca tu niečo, že chápeme, niekedy to je ťažké. Ale neboj sa, môžeš aktivovať Cazuel mode, aby sa dostal viac života. Ja tu mám teraz na ťažkom, chápeš? Ja tu mám teraz na normálnom mode, a keby to bolo pre mňa moc ťažké, môžem zvojiť toto, hej? To sa nedá nastaviť, haló. Mi tu písal nejaký typek, že Fipčo, čo tu máš na ľahkom? Nemám. Nehaj ma si užívať tú fajnotku, hej? Ja to mám na normále, to mám na normále ako všetci. Čo som dubko, že Cazuel mod? Haló? Bam, ide si po checkpointa, bum. Aj. Cítim tu taký rozbeh. Cítim tu načo veľké. Prichádzať. Woo! A ideš. Aj. Jo! Aj. Ja skapem z tohto. Jak sa na tom uhýbať, keď to je hneď pri mne? To bolo úplne, že imposibru. Sem, pohoda. Wow! Tam som ma stačí bezerník a hlupák. Stále to hlavia kok. To je úplne easy čas. Spúsim vás tie mačka bezerník, to je celé. Bam, chápeš? To je ako úplne easy s tým bezerníkom. Bam, a sme na konci. Škoda, že to je také krátke, by to bolo viac cool. Zase som sa neuhol. Na, pohoda. Čo je? Stlačal som ten bezerník, prisahám. Pohodička, ideme ďalej, zatiaľ vždy jedna strata života, to nevadí, to je pohoda. Zatiaľ to je pohode, kým tam nie je game over, tak som pohode, hej. Bam, ideme ďalej. Let's go! No, pokračujeme v našej výprave, ďakujem. A teraz čo? Aha. Kam ideme? Ja sa preskúšam na tú stranu. Čo je? Aha. Tá rúžová špína si bude moje hríbečky. To je kamo, že? Ale nespadni dole. Ďalší level, okej. Bam, ten level nám pomáha vlastne k prejdeniu. Teraz niečo posúva. Clash Royale. Kedy bude Clash Royale? Teraz. 3.40 Clash Royale. Let's go. Poďa to. Znič ma. Poďa to, poď. Už dáme to bez straty života, prosím. Lebo sa hábim, hábim sa už za seba. Wow. Mysteriózny začiatok tejto songy. Počkaj, ja si svetla úplne vypnem, však mi to tu ťahá oči. No, takto sa na to lepšie sústredí, keď vidím iba svetlo z tej hry, hej? Teraz vzdialím sa od obrazovky, lepšie vnímam a dáme tak nič, hej? Get ready! Voda. Paráda, zatiaľ nič obťažné. Ber ten checkpoint. To ma naháňa? Nenaháňa, okej. Okay. Som sa zlako, ale naháňa ma to, nie? Mám iba taký pocit, alebo ja neviem. Však toto, kým sa rozbehne, už to aj skončí, táto pesnička. Strašne krátke sú songy. Ja som dement, slepý, hlúpy. Čo robím?
Dneska to jsou faily. Just shapes and fails. Nice. Pozor. To ma následuje, fakt ma to následuje, ty hovna. Stále jen viacej. What the fuck? Uni. Ado Richi, teraz som Richi. To ma náňa, fakt ma to náňa. Chodte do vaka. Woo! A ideš. Bam! Woohoo! Ja som, dobre, že som skápal, chcem ešte raz. A bom! A idú dole, hore, bam, hop, do faka! Ja nesťa ani ma, čo sa deje. Ja som strašný núbko. Pozor, okej. Okay. Tu sa budem držať, aj tu sa držím. Ja neviem, ja som dement. Ja dneska to cítim, že hrám jak dement. Neviem prečo, dneska som strašne spomalený. A neviem prečo, ale som na seba nastratý. Dneska som na seba nastratý, kurz. To musím dať halo. Primče, už nebuď nubko. Však kúkaj sa do obrazovky, proste, a uhýbaj sa to celé. Nič ťažké, nič obťažné. Poj, bam, hop, uhni sa, bam. A ideš, bum, cítiš ten rytmus? Musíš cítiť ten rytmus. Sa to musí dostať do toho krvného obehu a potom to zrávaš, jak nič, pozeraj, full HP, už to pomalými kročikmi, cool. Ha, je to tam, zase jedna smrť zbytočná, ja hábim za seba, čo ti viac poviem, poďme ďalej. Wow! Cool, a poďme skočiť, hop, boom, a teraz čo? Ja sa schovám, či čo? Aj, nie! A som Richi. Teraz toho bude nejaký boss, nie? Či? What the fuck? To čo je? Nice, a teda čo? Mám sa uhýbať? Level, ja skapem. Cool! Bam, pozor. To ukáže, kam strieľa, hej? Teraz sem. Dole sa mám ísť. Tam máš jeden život, hej? Cool, tam ukáže, kam to vrací. Sem, dole. Nie, dole. Hore. Dosku! Ja zor! To sa ani nemá byť level, to sa ani nemá byť levelom a ja to tu failím. To je doma mi je zle, sem ide do stredu, tu sa krí. Však ale jak som sa mal uhnúť? No, už to daj, Pipšo, zbytočne zdržuješ. Boj! Dobrá songa. Medzi levelová, ale kam som mal? Toto je ťažký, jak normálny level. Faka už, choď, tak ja tu skapem. Bane, zavádzajú tie sprosto, tie chujoviny, čo tu lietajú, zavádzajú. Jak to mám stíhať? Teraz kam sa mám uhnúť, asi kam sa mám teraz uhnúť? Hore to nešlo, doľava to nešlo. To je o šťastí, kusek, aj mám taký pocit. Teraz nikam, hej, pohoda. Našte ste to sejoval v častých krokoch, keby to mám to celé, tak to nedám. To bolo strašne RNG, mi to prišlo toto. Wow! Na vrchole už? Či čo? Ja dneska sa dostanem na vrchol. Ojojojojo, to sa teším kam na bossa. Dobre, poďme ďalej, hop. Ďakujem za dopravu, chlapče. Ja idem ďalej. Čusky, nový. A bam, bum, tu skoč, a kam skočím? Kam? Čo? Čo? Tu bude to hovado, že? A je tu. Aj. Čo je? Čo mám robiť? Ja sa musím uhýbať, alebo čo? Čo? Unie! No poťahni. A Chavez doby. Easy. Debilko hlupý, ale dosť kus spravené. Nie je to úplne kus spravené. Ja skapem, ideme na bossa už, alebo ako? Hop. To nie je boss. Likantropikárny, to je ešte nejaký predboss možno, alebo čo? Možno zavriem tú sopku týmto, alebo čo? Nezahrám si, či čo? Môžem hrať? Aj. To čo bude teraz? Prečo vošiel so mnou? Likantropy, poď. Čo to bolo? Kde je? Bez checkpointu? Tam je to hovno! Počkaj sa, ešte raz levelu. Nebol som na to pripravený. To sa nepočítalo, to sa nestalo. Let's go. Nedrž sa v strede, to zakate to hry. Nedrž sa na začiatku strede, lebo skápeš. To je tak vždy proste, vždy. Poj! Hop, bum. A ideš. Kľud, chill, pohoda.
drž sa ďaleko od toho, čo strieľa a si v pohode. Máš čas na uhyb, mám, jak debil, teraz som sa uhol jak idiot, vlastne neuhol, hop. To strašne rýchle na pohyb, toto celé. Kde sa nastaviť nejaká citlivosť alebo tak, lebo ako nedá. To je len ja som ľubko. Kot. Poď, to dáš. Dva životy si stratil, máš dosť veľa životov, toto je asi boss level, vážne to asi bude ako boss level, lebo mám veľa životov, hej. Bam. To je kombinácia všetkých levelov doteraz, alebo čo? Fakt, to je kombinácia doteračných levelov. To je dosť uspravené potom. Pozor, hop, bum, a už to prichádza. Woo! A ideš. Ajajaj. Nice! Woo! Haha! Boj! No, faka! To nemaj, to dáme. Ja som zbytočne ubral si život na ľahkých veciach a potom hard veci nedávam, to je jasná vec. Poď na to, to je easy. Dneska som mimo formy, dneska som proste zle, dneska je na to zle. Dobre, nechal som ho zabiť a už nebudem skapať, hej, už to, už akože stačí. Už dosť. Ja možno tie svetla to robia, neviem, na niečo sa musí vyhovoriť. Poď. 100% koncentrácia. Proste nežer tie bodky, to je celé. Ja viem si hladný typ čo, nežer tie bodky, to je celé. Nežer to. Je to jednoduché. Je to veľmi, veľmi jednoduché. Nežer tie gule. To je celé. To je celé. Nežer to. A keď veľmi chceš, nemôžeš to žrať. To je pohoda. To je pohoda. Easy. Nič obťažné. Poď. Pozor na takéto trojuholníky, pozor na takéto veľké cirkuláre, čo po tebe idú ako midbojový. To máš z midboja si vysklený, už nie, bo a Fifty, čo robíš? Easy. A poj uni. A ideš. Woo! A pozor dávaj! Jeden iba som stratil, to pôjde. Nice! A teraz pozor! Hop! Pozor, tu som ešte nebol. No čo spravíš? Ty hovne? Podo mňa, zerri ma! Zdiž ma, dedma! Nedostaneš. Moc easy, je na to. Cool. Čakaj, nechceš ma zabiť, ty hovno? Si taký pomalý. Konečne som pomalší, stále všem nemu ich baden. Ja som demen, ma trafila jedna vodka. Aj bože. Dosť cool. A taký easy boss. Flower Power som dostal achievement, okej, okay. Taký ako do pohody. Zatiaľ som vždy skapal iba tak, aby nebol game over, hej, to je zatiaľ stále v pohode. Aj keď, mohol by to byť lepšie, cítim, že dneska to je, úplne som rozladený. Okej, okay, a čo ďalej? Čo ďalej, trojuholník furt žije. Ha? Som ho vládol teraz, či ako? Easy. A konec hry. Čo je, to hrám? Nie, nehrám. Saveol som sopku a teraz čo? Woo! Rainbow Road. Jooo! Ja skapem z tej tóry. To je cool. A ideme. Všetko sme skrášili. Modrá ide. Bam! Aha, štvoreček. Kam, čo je smutný? Jož sa poteší. Ide za tebou, neboj. Oh. A tu je to stále ešte ružové. Ja celý svet musím zmodreť, hej? Ajajaj, ty hovne, dostaneš. Ty budeš. Toto je tak cool. To je tak cool. Poďme ešte ďalej, ja doma necítim sa dneska ešte naplnený. Kým sa necítim naplnený, tak nekončím aj dnešný pár, hej? No, čo teraz? Aha. Hop. A ideme ďalej, hej? Počuješ to? To poznám tú bičku. To bolo na začiatku hry. A stupňuje sa. Stále stupňuje. Nie, to je iná. Podobná, ale iná. Jak to ladí s tým pozadím, to je cool, pome, hop! A sme na našom ostrove, alebo čo to je? Toto je čo? Na čo by som išiel sem dole? Ja odtiaľto...
Nie, počkaj. Odtiaľ to normálne skoč sem. A teraz čo? Hop! A odtiaľ to sem, easy, nie? Uni! Haha! Ja skapem vám, cool friends, Silva Hounder. Dajme si friends. Let's go. Podobňa. Cool friends. No a ideš. Oh. Prosím, už no hit challenge. Prosím, už daj no hit challenge. Čo už to hrá 20 minút, už si docvičený, prosím. Oh! Vlastne ešte volume trošku dáme. Je to tam! Ja som hlupák hlúpy. Tam ešte ukáže, kam to strieľa. Ja som Devin! Tak, drž sa pri štvorčeku. Čo som Devin? Nadých. Výdych a poj. Ja dneska neviem fakt. Ja by som si mal pretočený dávať praktic z tejto hry. To má rovnaký pattern, to je furt rovnaký pattern. Easy. Bam. Hop. Bam. A hop. A bam. A hop. A ideš. Bam. A hop. Zmena, cirkuláre trošku treba aj. Ho, pozor. Ba, ja som hlupák hlúpy, ja to takto prefrčím. Prefrčím to, jak dement. Klód! Okej, kľud, mám ešte jeden život. To dáš. Nice! A ideš. Jeden život challenge. Ideš. Pohoda, kúkaj sa všade, maj oči otvorené, ty čo, maj oči otvorené. Jako nič. Sem. Nie! To je dosť komplikované, počúvaj sa. Dosť komplikované. Teraz to je pohodia, ale ak začne behať tá vec okolo, tak nevieš, kam máš ísť normálne. No a už ide. Postupne prechádzaj do pravej časti. Čak som sa toho nedotkol, som sa toho. Takto sa drž fajnovo. Hop, ďalej, prechádzaj. Postupne, ďalej. Takto, ideš, hop. Nice. Pozor. Checkpoint. Pohoda. Wow! Som to splačil, Ježiši Kristi, je to tu, chlopci, ja som oficiálne noob. Á, koľkokrát ešte toto uvidím, zle mi je. Fakt, na budúce si pretočím tam nejakú rozcvičku, ste to restartujú nejaký freeplay alebo tak, lebo cítim normálne, že grcá ho do seba. Ale tak ako, nesťažujem sa, keď skápem, ide oznova tá parádna hudbička, muzička, oznova. Jak sa mohol toto bola miča, to je úplne easy, proste ideš a... Ja som dement asi, alebo čo? Poj, s jedným životom. Poj, checkpoint, s jedným životom. Fále, ja som ho celú zatrát s jedným životom. Cool. A ideš. Woo! Jak dement. Toto je cool čas, to sa budem skôr držať dole, nie? Či nemôžem byť dole, ja musím byť hore. Jak mám toto prechádzať nejak rozumne? Ja to tu nevidím v tej rýchlosti, proste to nevidím toto v tej rýchlosti. To je úplne žár. No! Jako som sa mal tomuto vínu do fakači? Toto je dosť hard čas, what the fuck? Toto je prvá, akože fakt, že obtiažná časť. Toto si furt pohybe a furt to po nebe strieľa, to je úplne, že... To je ako, halo? Kľud! Wow! Čo? Stop! Oh, what the fuck? Čo bolo? Toto bolo ťažšie jak boss. Žiorivá a to sa mi ľúbi. Wow! Poď ešte ďalej. Ja musím. Čo sa stalo? Kamoš! Kam ideš, kamoš? On je furt ďalej, ja idem za ním. Poj, hop. Aha, kamoš, môj kamoš. Ho, a! Nesejvli ma moc ako teraz. Dopaka.
To kde jsou? A? Co teraz? No podole. To je ale štvoroček, já jdem za ním, hej, stále jdem za ním. Tak poj, aha, nemůžem, musím jít sem. Poj, hop. Kam to idem, ty vole, jdem naspäť. Tri levely, Lunar Valley, Spectra a Unlocked. Let's go! Nebráním sa tomu, poďme zahrať, poďme zahrať. Trošku občipáre dáme a jedeme. Lunar Valley, to je veľa ryba, nie? Wow! Tak to načiatok hneď? Poď do mňa! Poď! Kuličky mi nerobia problém. Ja už neviem čo so sebou, fajn ako. Dobre, poď, aspoň na checkpoint to dáš. Na checkpoint to dáš. Uhýbaj sa tým štvorčekom, preč od štvorčekov, to je celé. Checkpoint musíš dať. To bude hamba. Hamba, hej, hamba. Hamba. Cool, checkpoint. Ah! Rýchlo checkpoint tam musí byť. A teraz čo? Wow! Som ma nestiel zareagovať, to bolo ako v handeniu, keď sa rýchlo vybrať. Kľud. Dobre, full HP a už viem čo ma čaká. Poď na to, podobňa. Hop. A hop. Čo som zlatil som to, hop. Hop. Oh, fuck. Budem hore. Tam som safe. To je easy level. Hop. Drž sa proste hore, drž sa. Však som sa toho nedotkol. Tak proste drž sa hore a keď načo pôjde, tak urob toto. To je celé. To je ako dosť easy level v tom prípade. Hej. To sa nedá dostrať. Bam. A čo teraz? Máme to rozpolené ako, ale furt to isté. Je to furt to isté. Furt to je o tom istom. Čo som stlačil som to? Toto bol najviac easy level, toto bol... Čo robím? Mám nejaký zlý timing, alebo o čo ide? Čo robím zle? Nechápem. To musel byť nejaký zlý timing, alebo ja neviem, či som ja idiot dneska, alebo... Neviem, poď ďalej. To budú také tri rýchle levely, mám taký pocit. Také tri fajnovice. Poď ďalej. Aha! Ja zbieram tie trojuholníky. Bam, ideme ďalší, hop. Dáme vodičky. Spectra by Chip Dell. Jo! Triček, poď, to bude vonto. Poď na to. Cool. Trošku Y-niky, hej. Nice. Začína to dobre, začína to cool. Checkpoint máme, pozor. Ohohoho! Jo! To je také super. Poďme sem. Cool. Otočka, hop. To je taký oddychový pohode level, mám taký pocit. Hop. Čo som spravil práve? Hop, poď sem. Checkpoint máme, dobre. Pohoda. Ďalší checkpoint. Preč! Cool. Nice. Kam mám teraz ísť sem? Sem, musím kúkať, ktoré štvorčeky sú, či česuholníky sú čierne, ktoré sú ružové a rýchlo sa presúvať. To je easy. Easy. Do pohody. Sem. Daj mi checkpoint. Sem! Hop! Cool. Checkpoint. Teraz ma nezabí. Je tam, okej, easy. Môžem skapať. Nice. Jo! Také kolotoče trošku znova. Zavrtíme sa trošku. Aha. Cool. Nice. Easy. Toto bolo celkom easy. Toto bola taká pohodička. Jaj! Motá mi to hlavu, ale statočne. Toto bol taký... Metúci level trošku, ale tuším na prvý pokus dneska. Konečne sa do toho začnem dostávať, je čas to ukončiť, nie? Poďme dať ešte posledný. Dáme ešte do tretice, neviem, to musíme. Bam, unlocked by Plesko. Pleško, by Plesko. Poď na to, ty Plesko. Poda. Jeden checkpoint.
Zatím jsem nedal 100% level a dneska ani jeden. To je hamba, to je hamba. Možno bude tento ten 100% a možno nie, uvidíme. Kus, každý pohyb dávaj pozor, na každý pohyb dávaj pozor, hej. Tam to všade tak bliká, že ja nestiam vnímať, čo sa deje. Tam idú 4 veci naraz. 4 veci naraz. Vybuchne mi hlava dneska. Checkpoint 100%. Že by je toto on? Prosím, poď. Tam je drop. Drop ma zabije. Už to vidím. Už to cítim. Už to počujem. Ajajaj. Adoriti. Už to ide. Ajajaj. Woohoo! Wow! Čestnotky! Čestnotky dosť dobré! O! Zemi! 100%! Bol taký ako celkom easy, ale... Je to tam! Wow! Konečne, už mi je zle! Čo teraz? Čo sa teraz stane? Helikoptera môže pristať a... Nemáš na to, kamoš? Pôjde, si slobodný! Ha! Jaká šťastná, Chavez! To je cool! Oh, fuck, to je čo? Sem, hop! Preto mi to? Semka, easy, bam! To je jednoduché, nie? Save me! Trošku abaďura na mňa, nie? Toto bolo ako trošku abaďura? To čo bolo? Za špinavosť? Som dostal po krížoch. A teraz čo? A som v ryti! Ajajaj, to je cool! Prečo počujem od urbičku? Zdraj! To sa nedá zinúť! Mačkám tu jak... To sa nedalo! Jako? Ja musím ísť hore, ja dement! Ja som len slepý kok. Ja musím ísť hore, hop! Sem, a čo najrýchlejšie hore. Bam, stále to je vyššie. Hop, vrtulník, save me! Toto je ono. Bum. Easy. Pane bože, díky kamoš. O! To je super, ovládam to ja? To ovládam ja! Budeme naspäť? To je cool, poďme ďalej. Kam nás to vedí? Aha! Čo si zase leveli? Parádička! Táto hra ma prekvapuje stále vácej. Ja som dement. Bam! Semka! To je super cool! To je fakt úžasná hra. A teraz čo, sem dole? Aj! Nestihol som. Pome dole. Semka do kruhu. Ešte dole. Kam teraz? Dole? Či kam ísť? Sem? Aha, ďalej, ideme semka. Ešte, že to nie je na životy, už by som prehral. Hop. A počkaj, hop. Strašne cool. O čo som sa teraz buchol, keď som nestlačil šipku dole? Vysvetlíš mi? Bam. A? Ojojoj, to infikuje mojich kamočov. Ty debil, ty dement. On si robí armádu z mojich kamočov. Ty hovne. Kam ideme? Nasratý som aj ja? Čo mám teraz spraviť, jak sa jednem? Tu pristáň. A? O nie, ja ho neber. Nie! To nemôžeš. To nemôžeš. Nie. Nie. To si mu nespravil. To
se nemohlo stať. To se nemohlo stať. To teraz by som to mohol ukončiť, tento part, ale to nespravím. To nespravím, to by Štvoreček musel týždeň trpeť, môj kamoš. Close to me, Sabrepulse, toto bude dnešný záver. Chudák Štvoreček, bojujem za ňoho. Ty hovne. Poda to. Teraz som ja veru Štvoreček, ale zlý Štvoreček. Ja si ho možno spravím dobrého, dúfam, že ho nezabijem. Oh shit, toto je cool. Môj Štvoreček. Aké to bude? On nechce, no on nechce. To je tak boj s trotlicou. On nechce. On proste nechce, ale ovláda ho to. Ovláda ho to. A to bude stále horšie. A do páka, teraz to bude stále horšie. Začiat sa to rozbieha, ale toto bude zlo, keď ja to ovládne maximálne, tak to dostanem. Semka, do faka, pribúda trošku. Oh shit! Toto sú nejak folgaje. Hop! Sa čudujem, že ešte si nedostal hit pri mojej šikovnosti v úvode pesničiek. Hop, pozor, už vlíka. Už, oh shit! Toto bude mega hard boss. Toto bude mega hard. Čo robí? Wow! Close to me. A wow! Wow! On plače. Stále pláče, chudák. Wow! To čo bolo? To je moc hard, to je... Pálí ma ruka! Toto bude epic boss na záver. Dosť hard. Tam nevieš predpokladať tie pohyby. Toto ak dám, tak to bude fakt ako úspech. Tu si videl, že to bolo dosť hard. Jak nevidíš, čo on spraví, aký krok ďalší, tak si na tom proste zle. To som tak dohúpil, pozeral som sa na progress bar a bum, to je chyba, no. Kúka sa na progress bar, je takedy chyba. Čo som spravil teraz, zbytočná chyba. Tuto viem kam ísť, semka. Teraz sa rýchlo ohnúť, pamätaj sa, to musíš jedine zapamätať. To inak nedáš. Pozor. Teraz pozor, to je vo faku, dosť vo faku, posledný život. Som na tom horšie tak minule. Mega hard, ale baví ma to. Zase jak debil. Prečo také sprosté chyby robím? Strašne zbytočné chyby robím. Ale fakt, že úplne. Ho, pozor. Mám viac život tak minulé. To mi stačí. Teraz pozor, on ukazuje, kam vystrelil. Ja to len nevšímam. Teraz pozor, hop. Spodkom musím ísť. Ukazuje, kam vystrelil. Easy. Nie je ťažké, keď kúkáš, čo robí. Nie je ťažké, keď pozeráš sa dopredu. Ale ja som dement na pozeranie sa dopredu. Idú ku mne. On ma chce teraz pohľadkať, ale nedokáže to. Nie! Close to me. Wow. Robí to isté. To je easy. Close to me. Ideš? Niečo iné. Wow. Tak, choď mi do ryti, fakt. Dobrá, už vidím ten pattern, čo chodí po 2/3 levela. A potom to niečo nové. Potom pozor na okraje. To je celé. Easy. Close to me. Stále moc nekazím tú pesničku mojim hlasom. Ja verím v to, že ju vylepšujem. Chod do ryti, fakt. Komodem ešte raz. Už idem na 100%. Už viem jeho patent, už viem jeho všetky havadiury, už ma... Dobre, to je pohoda. To sú povolené straty. Ja už všetko viem. Už ma nenachytá. Už ma nenachytáš na hruškách, ty hovne. Pohoda. Close to me. Viac nestratím jeden život.
Dva životy, viac nestratím. Viac nestratím, mým šanca. Není šanca, presne viem, čo mi robí to hovno. Ja presne viem všetky jeho ťahy. Všetky jeho ťahy viem ovládať na spameť, hej? Pohoda. Podo mňa. Poď. Poď, znič ma. No znič ma, ty hovne. Toto je najviac kústenka, ak sa k tebe plazí už akože už zničený, vieš, že nechce ťa zničiť, ale doháňa ho to. Doháňa ho tá cirkulára, to je úplne, že smutné. Smutné. A poj! Woo! Rastumí! A ideš. Pozor! Vieš presne, čo spraví, vieš presne, čo spraví. Pohoda, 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 pohoda. Dva životy som stratil, zbytočne, ale stratil. Nevadí, nevadí. Pohoda. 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 Pohoda, pohoda. Unisa, unisa, easy. Nenechaj sa hitnúť, nenechaj sa hitnúť. Si to vieš hrať. Vieš to hrať. Hop, hop. Pozor. Nie, tam sa nemala byť, tam sa nemala byť, ja debilko. Škoda, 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 ale mám ešte do života. Teraz ďalej od stredu. Ešte ďalej od stredu. A poď. 100% pokus. Wow! Už to netoč, to je hrozné, jak sa točí, ja sa točí, to je hnus. To sa tak ťažko odhľadať, jak sa točí, všade nevidí, kde si ani poriadne. Ešte poj. Rovnaké paterny, prosím, nie, nie, nie! Už nie! Poj, dobre, nice, opakuj to. Opakuj to. Cool, poj, pozor, cool, okej, okay. Unisa, nice, to dáš, toto dáme, to už nemá šancu, to už nemá šancu, jak sa to naučí, tak to je úplne easy. Poj, kamoš, poj, ty to dokážeš, ty to zvládneš, no. Prosím, it's trying to say something, mám achievement, a... Je v pohode? Ovládni. Daj mu sprchu. Boj! To je najviac cool. To je strašne cool. A znova toto. Najlepšia časri. Bú! A ideš. Jo! Ha ha ha! Jo! Oh. Že som teda čakal. Ne, ešte isto nie je koniec. Hrá tu krátko. Oh shit. Skoro som zabudol pán gitarista. Ale mám na hlave trojuholník. Ten mu ovládnem. Čo je smutný? To je smutný ten čvoreček. Chlapci, pokračujeme. Ty mi to trvalo veľmi. Rúžový level. A rúžový level. Big Warners. Oh shit. To sa znamená o týždeň, chlapci. To sa znamená o týždeň. Čiším sa na vás strašne. Hral som 54 minút. Vidíme sa ďalší pátek. Ak sa páčilo, lajky od prizielačky. Máte krásny deň. Ľučte svoje výpko. Bum! Ja skapiem z tej telerinové... Jaj! Strašne cool, sorry, že dlhší pad, ale... To sa nedá prestať, rád je vnevať.